Tak, a čaká nás predposledná prednáška. Spýtam sa tam medzi tými dverami, je ma počuť vonku? Výborne, takže ja by som poprosil všetkých, ktorí nemajú niečo dôležité na práci, po prvý raz v histórii konferencie nás poctil niekto z úradu podpredsedu vlády Slovenskej republiky, konkrétne z odboru pre investíciu a informatizáciu. Je pripravená pani Jana Lompartová, bude nám prednášať alebo zodpovie otázky ohľadne projektu Wi-Fi pre teba. Wi-Fi pre teba je národnou nadstavbou projektu Wi-Fi for EU, ktorú pripravuje Európska komisia. Má priniesť bezplatné Wi-Fi pripojenie pre občanov na rôznych verejných miestach, obciach a mestách po celom Slovensku. Vďaka projektu Wi-Fi pre teba prúbosť obce, mestá získať finančný príspevok na zriadenie Wi-Fi zón s bezplatným pripojením na internet. Typicky by sa mohlo jednať o knižnice, nemocnice, školy. Alokovaná bola čiastka, keď tak ma opravte, 10 miliónov korún. Euro. 10 miliónov eur, ja som myslím v korunách. Maximálna čiastka na jeden projekt je 15 tisíc eur. Vychádza to na zhruba 784 dotácií, alebo 784 žiadostí. A prejavilo sa aj v túto chvíľu zhruba 400? Poviem. Poviete? Tak, a spolúčasť obce je 750, takže 750 eur minimálna, 5%. A vy by ste nám, keby ste nám prosím vysvetlila to tým providerom, aká je to pre nich príležitosť, prečo do toho ísť. Prosím, máte slovo. Ja som to Kubo naťahoval, ale ešte nemáme pripravenú prezentáciu. Ináč, môžem sa spýtať, viete niečo o tom útoku na ministerstvo zahraničia a kybernetickom úde? Keby ste vedela, poviete nám? Tak keby som vedela, určite vám poviela. No, pán Pellegrini nechcel povedať, treba nám nič neobnikol. My sme takí, zavokať. Takže, ako ste už povedali, ja vlastne tie informácie mám aj mojej prezentácii, že Európska komisia prišla k tomu kvôliu. Mala by to byť vlastne bezplatné Wi-Fi v obciach, mestách. Komisia túto iniciatívu a schému realizuje prostredníctvom poukážok v hodnote 15 000 eur. Neviem, či ste už teda počuli o tom, že prvá výzva bola vyhlásená na máj. Táto výzva bola však neúspešná vzhľadom na technické problémy na strane komisie. A tu, ako bolo povedané, tu bolo zaregistrovaných približne 400 obcí zo Slovenska. To znamená, to bol predbežný záujem o európsky projekt. Mala by byť vyhlásená nová výzva Európskej komisie teraz na jeseň. A keď som pozerala dnes, tak stránka wifi.eu už bola spustená. Môžu sa tam predregistrovať aj obce, aj dodávateľia, avšak ešte nie je bližšie specifikované, že kedy bude otvorená táto výzva. Bude to priamo manažované Európskou komisiou, bude tam jednotné online riešenie, avšak je tam iba obmedzený počet obcí z každej krajiny. Je to počítané nejakým pomerným systémom. Nie som si teraz istá, či to bude 15 obcí maximálne. Proste je to tam limitované. A pánovi premiérovi, príklad ďalej, sa zapáčila táto iniciatíva, tak povedal, že urobme niečo takéto aj na Slovensku. Tak sme teda urobili projekt s názvom Wi-Fi pre teba. Chceli sme ho urobiť tak, aby bol čo najviac podobný tomuto európskemu. Avšak tam sme narazili na určité problémy, že napríklad nebolo u nás možné urobiť poukážkovú schému, lebo by sme museli meniť zákon. A aby sme teda čo najrýchlejšie ho zrealizovali, urobila sa dopytovo orientovaná výzva. Ako tam je uvedené, podmienky sú
čo najviac podobné európskemu projektu. Bola vyhlásená tento rok v júli a oprávnenými žiadateľmi tu sú obce, mesta a čo sa týka mesta Košice, tak tam aj jeho mestské časti. Oprávnené náklady sú stanovené vo výške 15 000 eur na jeden projekt a alokácia je teda 10 miliónov eur z Európskeho fondu regionálneho rozvoja, čo je teda prevyše 750 obcí. Tam je ten rozdiel, že ak Európska iniciatíva neuspokojí taký veľký počet, tak môžu obce žiadať aj z nášho projektu. Ako som už povedala, výzva bola vyhlásená, bola zverejnená 30. júla 2018 na webovom cykle informatizácia.sk. Táto výzva, to sú také všeobecné informácie, snažili sme sa to teda čo najviac skrátiť, lebo chodíme školiť obce a mesta a pre tých máme takú obširnejšiu prezentáciu. Takže také základné informácie, že výzva môže byť uzavretá, ak sa vyčerpajú tieto finančné prostriedky, alebo ak sa sprostredkovateľský orgán rozhodne ju uzavrieť, že nebude dostatočný dopyt zo strany obcí, ale bude potrebné urobiť nejaké iné zmeny. Termín uzavretia prvého hodnotiaceho kola bude teraz 13.11. a potom ďalšie hodnotiace kola budú každé 3 mesiace. Toto tak je plánované, že každé 3 mesiace zatiaľ. Oprávnenými žiadateľmi môžu byť obce, ako už bolo povedané, mesto Košice, mestské časti mesta Košice. Môžu predložiť žiadosť o NFP, čo teda nenávratný finančný príspevok, kedykoľvek počas trvania výzvy. A my môžeme zase počas trvania výzvy kedykoľvek aktualizovať tie termíny uzavretia hodnotiacich kôl, alebo upraviť interval, že nemusí to byť každé 3 mesiace, môže to byť každé 2 napríklad. Rozhodnutie musíme vydať na neskôr termíne do 35 pracovných dní od termínu uzavretia hodnotiacich kôl. A určite poznáte zákon o eurofondoch, ktorý tvoril právny rámec pre vypracovanie tejto výzvy. Takže tu len znova, ako bolo povedané, alokovaných je 10 miliónov eur z európskych fondov. K tomu ešte je potrebné pripočítať, to tvorí 85%, 10% zo štátneho rozpočtu a 5%, čo je teda pri tej maximálnej výške 15 000 eur, tých 750 eur si obec musí zafinancovať zo svojho rozpočtu. My sme sa snažili obciam čo najviac výzvu stretli a zjednodušovali sme, vlastne vypracovali sme vzorový formulár žiadosti o NFP, vzorové súťažné podklady, stanovili sme iba jednu hlavnú aktivitu projektu, jeden merateľný ukazovateľ. Tiež vlastne máme schválené hodnotiace kritéria. Tam je dôležité najmä hodnotiace kritérium týkajúce sa toho, že v obci sa by nemal byť prekryv, už ak je tam nejaká existujúca Wi-Fi sieť, tak prekryv by nemal byť väčší ako 30%. A to vlastne, toto by mal pre obec nasimulovať dodávateľ, že už to, ktorého si vyberia, aby tam nevznikol tento prekryv. Oprávnené výdavky tvoria, sú to náklady alebo výdavky na obstaranie hardwareu, softwareu, licencií, inštalácií, konfigurácie prístupového bodu. Ten cenový limit na prístupové body bol tiež stanovený podľa Európskej komisie. Ona síce stanovila maximálny počet prístupových bodov za tých 1500 eur, ale z toho, keď sme vyšli, tak nám vyšlo, že na externý prístupový bod môže byť maximálne 1500 eur a na interný 1000 eur. Pričom ale teda neoprávnené výdavky obecne musí sama zafinancovať výdavky na zavedenie internetového pripojenia, ak tam ešte taký nemáš, tiež mesačné výdavky za internet, prípadne nejaké podporné aktivity, nejaký človek, ktorý podá žiadosť o
platbu vypracuje žiadosť. A tiež všetky ostatné výdavky slúžiace na prevádzku, to znamená, že obec si môže zaplatiť aj predĺženú záruku u tohto dodávateľa, ale už pre nás je to neoprávnený výdavok. Tiež obec oprávnené sú výdavky na projektovú dokumentáciu, ktoré sa môže rozpočítať medzi cenu jednotlivých prístupových bodov a tiež výdavky za poplatku optického kábla, avšak len v prípade, že ide o prepojenie hotspotov, respektíve tých prístupových bodov, nie je to na dotiahnutie optického kábla do obce. Tiež sme sa snažili zjednodušiť pre obce podmienky tým, že môžu využiť nejakú zjednodušenú formu verejného obstarávania pre zákazky, ktorých predpokladaná hodnota bez DPH je nižšia ako 15 000 eur. To znamená, žiadateľ musí mať začaté najskôr predloženie žiadosti pre verejné obstarávanie, avšak je to zjednodušené tým, že stačí, ak osloví potenciálneho dodávateľa e-mailom, poštou, prípadne zverejní nejaký dopyt alebo oznám o predloženie ponúk na webovom sídle obce. A teda stačí, že nám potom pošle nejaký print screen alebo e-mail. Vlastne, čo sa týka ešte nejakých ďalších vecí, ktoré sa nás pýtajú, lebo tak nás oslovujú hlavne obce s otázkami, že čím je tvorený ten hotspot, tak je tvorený viacerými prístupovými bodmi a je stanovená minimálna rýchlosť 30 megabitov za sekundu na jeden tento hotspot. Tiež odporúčame obciam, aby zavedli nejaký limit na stiahovanie dát, aby nevzniklo to, že jeden človek tam bude zavesený celý deň a ostatní budú tým pádom znevýhodnení. Ako som spomínala, predĺžená záruka zariadenia je možná, avšak výdavky sú neoprávnené. Treba tiež počítať s tým, že žiadatelia musí zabezpečiť udržateľnosť projektu po dobu 5 rokov po ukončení realizácie projektu. Tiež ďalšia vec, ktorú sa nás pýtajú, že ak už teraz majú nejakú zmluvu s poskytovateľom internetových služieb, či je možné ju zrušiť, alebo či môžu predložiť, tak tam tiež odporúčame v podstate, že je možné ju dodatkovať, avšak musia byť splnené podmienky zákona o verejnom obstarávaní. Prípadne si môžeme povedať úplne iného poskytovateľa, ktorý bude pre vás spraviť a sieť Wi-Fi pre teba. Tiež ďalšia otázka, dotazok sa týka technických parametrov. Ja tu neviem všetky popísať, samozrejme, lebo ja sa nevenujem takým veciam, že moje prezentácie je podosť menej technické ako tie predchádzajúce. Ale máme ich stanovené v prílohe číslo 9 v výzve na stránke informatizacia.sk. A tiež vlastne vychádzajú z podmienok, ktoré definovala Európska komisia. To znamená, ak sa nepozerajú príliš prísne, vychádzali sme vlastne z toho, čo stanovila Európska komisia. Predpokladám, že chce, aby vydržala tá výsledná aspoň 3 rokov, tak preto je to tak stanovené. Tak ako ďalej mám uvedené, že aj tie technické požiadavky a cenové limity Európska únia na tom pracovala približne 2 roky, tak dúfame, že ich určila správne. Ako ďalej uvedené, znova opakovania matka múdrosti, že musí byť plná funkčnosť počas realizácie projektu a zároveň v rámci udržateľnosti projektu. Ako som už spomínala predtým, tak simulácia pokrytia, to je vlastne ten možný prekryv na danom území. Tak, čo sa obce týka, tak v čase predloženia žiadosti o NFP postačuje čestné vyhlásenie a vyplnenie podľa vzoru, ktorý sme tiež vypracovali v bodu 78 žiadosti. A túto simuláciu vlastne vykoná dodávateľ a bude následne dodaná pri prvej žiadosti
prístupové vody, tak môžu ich umiestňovať na nejakých verejných priestranstvách v zmysle zákona o obecnom zriadení. Je tam číslo aspoň zákona. A to znamená, ktoré sú prístupné bez obmedzenia, bez nejakých poplatkov, ale môžu aj v budove napríklad obecného úradu, nejaké knižnice. Veľmi neodporúčame nejaké základné a stredné školy, lebo podľa nás nejde o verejne prístupné objekty. Nemôže si tam hoci kto prísť a ísť na Wi-Fi. Avšak, keď hovoríme už o verejných nejakých miestach, tak nebráni to tomu, že nemôžu sa zatvárať napríklad na noc vo bezpečnosti z prevádzkových dôvodov, alebo majú nejaké otváracie hodiny. Čo sa týka ešte vlastne, to už je koniec mojej prezentácie, ale čo sa týka nejakých tých ďalších technických špecifikácií, tak neviem, že či sa niektorí z vás zaregistrovali do iniciatívy Európskej komisie, tak myslím si, že je dobrá vec tiež, že tam sa zaregistrovať ešte, myslím, že sa dá a tam sú stanovené všetky tie technické špecifikácie vlastne, z ktorých sme vychádzali. To je o mňa všetko. Ďakujeme a vidíte, celkom sa to naplnilo. Otázky sme tu cez tú aplikáciu už asi 3 hodiny nedostali, naraz sa toto vyrojilo, takže cena projektu 15 000 je stanovená rovnaká pre väčšie mesto, rovnako pre malú obec? Áno, cena je, zatiaľ to máme tak, že jeden projekt na jednu obec, respektíve jedno mesto, uvidíme, že to je zatiaľ pre toto prvé kolo, pre túto výzvu, ak bude záujem väčší, respektíve prehodnotíme podmienky, tak môže sa suma, môže znova opakovane požiadať aj to veľké mesto. Druhú otázku vynechávam, cena je z DPH alebo bez? Bolo to v prezentácii niekoľkokrát, to pani povedala, že bez? Opravdené náklady sú myslím z DPH, ale čo sa týka verejného obstarávania, tak tam je suma stanovená bez DPH. Na akého to by sa vy prečo obstarávať, to bolo 5 rokov? Tak treba vás podržať, čo len to tam minimálne 5 rokov. Čo ak obec finančný limit prekročí? 14 250 bude hradených z NFP, zvyšok sa doplatí, bude takto žiadosť akceptovateľná? Mám tu kolegu, ale myslím si, že áno. Tam pôjde ani opravdené náklady, ale môžem ma doplniť. Dobrý deň, moje meno je Janka Hanek, som kolega pani Lombartovej a v prípade, ak tam bude kombinácia hotspotov, kde 1500, teda prístupových bodov, kde 1500 eur je maximálny na externý prístupový bod a bude ich tam prebár z 20, tak vychádza to na 30 tisíc, tak do 15 tisíc my to vieme preplatiť, ale tých zvyšných 15 tisíc bude neoprávnený. Samozrejme, počet tých hotspotov, teda prístupových bodov, môže byť aj vyšší v rámci tej oprávnenosti výdavkov, to znamená, môže byť vyššie ako 10, ale 10 krát 1500, predstavuje som tých 15 tisíc, ale keď si to obec obstará, poviem príklad, že externý prístupový bod za 1250 eur, tak samozrejme môže ich obstarať a maximálne 12 500 plus 2500, môže ich 12 obstarať, takže je to bude to opravdu. Závisí od toho samozrejme, ako bude obstarávať sa cena toho prístupového bodu. Tak a za seba by som sa chcel spýtať, ja som tam celkom dobre pochopil ten prekryv, 30%. Ono je to v podstate tak, ak existuje nejaká ekvivalentná Wi-Fi sieť v rámci toho pokryvu, ktorý bude pokrývať ten prístupový bod, tak ono je to v podstate tým, že tá im prepárs na tom priestore nejaké 3 Wi-Fi siete, ktoré budú spĺňať tých 30 megabitov, tak ráta sa to individuálne. To znamená, že jedna z tých troch nemôže 30% pokrývať. To znamená, druhá, keď pokrýva 30%, viac aj 30%, tak rovnako táto sieť sa neráta a tretia, keď bude z toho priestoru, ktorý bude pokrývať Wi-Fi.
úplne vlastne predtým vznikol. Nepochopil som úplne, možno, že... Ono sa to v podstate, tie tam budú tri siete v tom gestore, ktorý bude nasimulovaný a tieto tri siete, každá nebude pokrývať viac ako 30% celého priestoru, tak vtedy to priestranstvo môžeme pokryť z našho projektu. Neviem. Možno tak, že 70%, ak mám námestie a je tam nejaká kaviareň, ktorá mi pokryje 28% z toho námestia, ktoré teda vznikne z tej simulácie pokrytia, tak môžem robiť vypisieť. Ak mám námestie, kde tá kaviareň prekryje 35%, tak musí obec nejak inak si zadefinovať to územie oprávnené, respektíve predpokladám, že nejak inak natočiť tie vysielače. Ide nám o to, aby sme v podstate nevytláčali súkromné investície. Ak už niekto tam vybudoval za svoje peniaze nejakú vypisieť, tak nechceme z európskych peňazí financovať to, že teraz budeme mu to rušiť, alebo aby proste nevznikal nejaký prejde. Ono je to zadefinované do hodnotiacich kritériách, keď možno tam to lepšie pochopíte. Vlastne zabudla som si povedať, že otázky môžete písať prípadne na mail po7opery@supremiakovska a budeme vedieť odpovedať. Ešte táto otázka, túto otázku sme tiež odpovedali v Frequent Ask Questions, kde sme pripravili dva súbory, ktoré sú, keď si kliknete na ten link, ktorý je v prvom slajde, tak tam je to jednoznačne popísané, že aký je ten 30-percentný prekryv. Áno, to som chcel na to upozorniť, že existuje tam taký skôr PDF a 15 stránok, je tam 50 otázok a celku podrobných. Ešte doplním, že sú dva takéto súbory a teraz momentálne pripravujeme ešte tretí, lebo nás dotazujú či už obce alebo operátori, ktorí majú záujem budovať túto vizi. Pokiaľ budete teda súhlasiť, tak nemáme problém s tým aj tie otázky pripojiť k tej vašej prezentácii a dať to na stiahnutie, aby to nemuseli hľadať nejak. Tak, zariadenia sú limitované na dvoch, troch výrobcov Cisco. Cena hardwareu 1350 za zariadenie plus náklady na zariadenie sú 1800 eur. Na ktorého provajda to je? Zrejme myslím, ako jestli to je nejaké, ušité, alebo... Nie je to na nikoho ušité, tie podmienky, ako mňa spomínala, skúmala Európska komisia, kde my sme v podstate tieto podmienky na to, ako bol ten projekt, keď sa spustí z Wi-Fi 4U, a kompatibilný značí, to znamená, ak budú ešte existovať miesta obci, ktoré nebudú pokryté Wi-Fi, aby sa mohli realizovať aj tie miesta. A mohla tá obec realizovať tie miesta, kde je využičený ten projekt Wi-Fi 4SK a Wi-Fi 4EU, aby to bolo kompatibilné, proste spomnú zastúpiť tam. Tak ja mám poslednú otázku, pretože čas nás tlačí. Ste hovorili, že prvé kolo hodnotiacie kolo bude ukončené 13.11. To je zhruba za 3 týždne. Áno. Už máte ohodnotený nejaký projekt? Nemáme. Momentálne kolega vykonáva akurát administratívnu kontrolu. To znamená, že kontroluje žiadosť o nenávratný finančný príspevok, či splnila všetky podmienky, ktoré sú definované výzvou. Žiadosť podala obec Lenda a momentálne bolo cez 60 žiadostí o NFP rozpracovaných v systéme ITMS, cez ktorý musia tieto žiadosti o NFP naši žiadatelia podávať. Čiže predpokladáme, že do ukončenia toho prvého kola 13.11. sa prihlási ešte nejakých zhruba 60 obcí a potom, keď sa ozrie toto hodnotiace kolo, tak tieto žiadosti budú vyhodnotené a potom následne žiadatelia môžu počas celej tej výzvy predkladať žiadosti a potom do uzavretí kola bude nastávať druhé kolo, kde uzavierka je 13.2.2019. Dobre, a potom 13.11. sa môžu hlásiť okrem obcí aj zájmové združenia? Nie, my to máme ošetrené tak, že kolegyňa spomínala, v rámci tejto výzvy to môžu byť obce, mesta a mesto Košice a jeho mestskej časti. A v prípade, keď bude táto výzva úspešná, tak následne vyhlasíme druhú výzvu, kde budú môcť byť aj iné subjekty. Tam ešte musíme zvážiť, aké subjekty to budú.
právě biblický firmadelní. Tady to padlo, ten dotaz tady nebyl ode mě, ale zeptám se možná stejně, ale trošku jinak. Víte o tom, že by dané podmínky splňovali jiný výrobce než Cisco? K tomuto sa my nemôžeme vyjadrovať, ale určite, keď Európska komisia robila prieskum, tak sme mali, mali nejaké podklady, kde okrem Ciska boli aj iné subjekty. Ja sa spýtam ináč, tam je ten 1500 eur na ten router. Vy to skúmate, či tá cena na ten 1500 eur na router, či nebo do tej ceny toho routera si môže započítať? Práve nejaké iné nápady? Ono je to v podstate tak, že keď budete mať tú Wi-Fi sieť, kde budete mať viacero tých routerov, tak tam sú nejaké náklady, ako napríklad licencia kabeláž, prípadne softverové riešenie, tak to sa pomerne potom rozpočíta medzi tie náklady tak, aby nebol prekročený ten 1500 eur na ten jeden router. Laicky, keby som to povedal, router bude stáť 1000 eur. Ja budem predpokladať, že budú na ňom v priebehu 5 rokov 2-3 servisné zásahy, takže si to tam nejakým spôsobom započítam do tej ceny. Nie, čo sa týka prevádzky, čo sa týka tej prevádzky a tých servisných zásahov, tak tieto výdavky my budem považovať za neopravnené, nakoľko prevádzka a tieto prevádzkové zásahy sú v rámci nášho operačného programu neopravnené. Čiže to bude určite neopravnené. Má ešte niekto nejaký dotaz? Pán Šepo, nechce k tomu niečo? Ja myslím, že tie obrázky, ktoré sú na tom linku, sú veľmi dobré a máme veľa technických odpovedí a ešte mimo toho existuje prípadová štúdia, ktorá je zverejnená a tá rieši konkrétne technické návrhy rôzne systémy, či začlenenie do existujúceho ako pripojenie alebo nové návrhy. Čiže tú prípadovú štúdiu si môžu pozrieť dodávateľia, vlastne dodávateľia vypracovávajú ten technický návrh pre obec. Obec vytvorené to administratívne časť. A ja ešte doplním pána Šeba, áno. Pre tento projekt bola schválená štúdia uskutočniteľnosti, kde sú všetky technické náležitosti. Táto štúdia uskutočniteľnosti je prílohou výzvy, kde úplne vzadu, keď si pozriete, je link na Meta.is a tu je zverejnená a je tu aj tá štúdia pokrytia, ktorú pán Šeba spomínal. Tak, ďakujeme. Veríme, že nás budete navštevovať z úradu podpredsedu vlády častejšie, lebo doteraz to vyzeralo, ako by ste sa vyhýbali.